daj základnú otázku, čo si z toho vycítil. Z toho som vycítil, že by to mohol byť niekto, koho pozná väčšina obyvateľov Slovenska. Poznajú ho, áno. A poznajú ho, povedal. Nášho tajného hostia. Skúsme, či sa chytil, či sa chytil, či to dal. On sa niekedy tak zľahka pomýli. Je to muž? Chytil som sa, dobre. Poznajú ho. Vidíš, jak som ho dobre počúval? Áno. Je to muž. No, tak toto... Je to muž? Mali sme to šťastie sa niekedy v živote stretnúť. Hej, takže sme stretli ste sa. Si zahľadili hlboko do očí. Teraz, keď ho neuhádne. Žartujem. Skončil. Či máte hlboký dezer, hej, si chcel sa spýtať. Pri všetkej úcte teraz sa pýtam, je to náš tajný host muž, slovenský muž? Áno. Je niekto, koho by sme mohli poznať aj z televíznych obrazov. Jasné, aj. O, tak jasné, jasné. Už sme tu mali aj nejasné. Ale v tomto prípade je to jasné. To je to jasné. Čo by teda mohlo znamenať, že je to niekto, kto sa pohybuje v tom, čo sa nazýva showbiznis? Áno. Áno, to povedal ale tak, povedal to tak, že to nie je priamo... Áno, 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 to nebude umelecká sféra, bude to skôr niekde publicistika, spravodajstvo. Hovorím správne, že je to niekto, kto pracuje skôr v spravodajstve. Dobre hovoríš. No, tak to tak je. Ty máš deravú škrabošku. Áno, tebe tí spravodajcovia idú, Miško. Nepripomínaj mi, prosím, ešte raz by som sa chcel ospravedlniť svojmu kamarátovi. Milý Darius Hraxin. Že som ťa neuhádol. Ja vlastne som ťa neuhádol na schvál, aby som na teba tak viac upozornil, aby som to písalo. Teraz prišiel druhýkrát. A teraz... Dostal s tom šancu. Je to niekto, kto pracuje logicky v spravodajstve televízie. Joj? Je to niekto taký. No tak to je krásne. No. A je to niekto, koho môžeme vidieť aj v tých večerných, teda novinách televízie? Aj, áno. Naozaj? Ale ideš? Ty ho dáš na prvý krát. No, a mám pravdu, keď poviem, že tu ešte nebol. Máš. A vieš, kto tu bol? Oh, nie. Si nepamätáš za 340 roky. Hostí alebo 50. Minul, pri Dariovi akurát som spomínal Adama Zavřela. On teda robí aj redaktora, ale občas sa objaví aj v tých večerných novinách. Je to Adam Zavřel? Slovák český verováno. Ty si to dal na prvý raz, Mišo. To je jaká pecka do toho. Super. Dobre, ne? To sme to ešte nemali. Dobre, ne? Dobre. Solová jazda, Mikal. Absolútne solová jazda, tak výborne. Také ospravedlnenie sa celému spravodajstvu. Ja vám rád dierku, poznám vás všetkých. Mám tu dierku, dierku. Dierku mám. Jasná. Nedal vám šancu, ani Adamovi nedal. Veľa. No to som nečakal, Adam že to bude Zavřel. Ani ja som to nečakal. Adam Zavřel je naozaj náš kolega zo spravodajstva, ktorý sa pohybuje. Keď som povedal v úvode, že nebude to politik, zámerne som to povedal, lebo bude to človek, ktorý sa veľmi blízko pohybuje v tej kategórii politickej, lebo teba často vydať aj z Bruselu. Áno, ja v podstate som si tak nejak prevzal, že to európske spravodajstvo na Slovensku sa snažím prinášať najmä z Brusela a Štrasburgu podľa toho, kde to zasadá. A to si sa tam vyslovene, že tak tlačilo, alebo vyšlo to? Ono to tak nejak postupne prišlo. Človek každú chvíľku robí niečo iné. Robil som krímy, potom som robil nejakú publicistiku a to európske spravodajstvo. Tak nejak mi to je blízke. Viem, že ľudí to veľmi nebaví, no ale mňa to baví. Ale to je sen každého žurnalistu, aby mohol takto cestovať po svete a prinášať informácie z prvej ruky. Ty si možno jeden z mála, ktorý pozná všetkých slovenských europoslancov. Áno, ja dokonca som ich vedel ešte aj vymenovať. Raz ste tu mali, tuším, takú otázku, aby sme vymenovali europoslance, že to je ľahké. Ale štandardné ja neviem, koľko to nie ich je. Máme. No, 13. 13 a akurát jedna vlastne 14, kvôli tomu, že 13. Sa vlastne menili, keď Miriam Lexman nastupovala po odchode Británie. Poznáš aj iných europoslancov z iných krajín? Áno. Robieva s nimi rozhovory? Za tie roky sa už poznáme viac menej, čiže nejakí nemeckí europoslanci alebo britskí europoslanci. Ako. Tie najťažšie rozhovory to boli práve s Nigelom Farageom kvôli Brexitu. Uh-huh. Tam sme mali aj veľmi taký názorový rozkol, ale tak rozhovor treba urobiť. Aj. To bol ten, ktorý poznať. Veľmi podporoval v Británii práve ten odchod áno, Británii. Ten strojca, dá sa povedať. Prosím ťa, ako často tam chodievaš? Takmer každý mesiac. A už sa škrtil niekto v europarlamente medzi sebou? V bufete napríklad, alebo tak. Tak mi napadlo. Či sa škrtili, alebo... Nie, tam naozaj sa veľmi slušne aj zdravia, tam ako každý s každým spolupracuje, ako viac menej bez problémov. A ty, keď odchádzaš do Bruselu, Štrasburgu, to je jedno, na ako dlho tam chodievaš? Väčšinou na 3 dni.
Tvoja manželka Hanka Zavřelová Galová zo spravodajstva, čo na to hovorí? Áno, tam akurát riešime, kto bude strážiť deti, lebo my máme jedného 6-ročného a mladší má rok a pol, takže ten škôlku ešte má pred sebou, ale tam sa musíme nejak vystriedať, to s babkou sa to snažíme vystriedať. A jej nejaký darček prinesieš, taký odpustok, že opäť som sa na 3 dní tak zašil? A darček je to, že v podstate odídem. Hej, že a si odídeme. Ona sa tak troška bojí, lebo tým, že tam chodím každý mesiac, nie je to veľmi o mne známe, ale ja sa bojím lietať. Ja som prestal lietať pred mnohými rokmi a práve pri tomto cestovaní do Bruselu a Štrasburgu, to je niekedy náročné, to je 1200 km a chodím väčšinou sám. A chodívaš ako? Autom. Nie. A tú kameru obsluhuje kto? Ja. Ty si, si podstate, aj kameraman? Ja som točil... Aj produkčný, aj... Všetko v jednom. V podstate pre mňa je to aj zároveň troška oddych, relax, lebo naozaj človek pričuchne ku každému remeslu. A takto vlastne celú tú reportáž si tam urobím, nakrútim a pošlem do Bratislavy. Multitaskingový človek. Teda, to znamená, že predstavujem si ťa. Rozostavíš si kameru, potom odbehneš, či máš dobrú kompozíciu, potom sa vrátiš si to prekontrolovať, potom zasa sa vrátiš pred kameru, povieš to, čo máš, zase si to vypne, zbalíš. Také komické. Pre europoslancov a iné štáby, nie? Áno, tak toto bolo kedysi, ale naozaj tá technika išla tak dopredu, že ono sa to nezdá, ale ja nakrúcam na obyčajný telefón. Tá kvalita je tak výborná, že my musíme paradoxne zhoršovať kvalitu. Čiže či máme selfie stick, alebo proste nejaký novší telefón, naozaj my musíme paradoxne tú kvalitu zhoršiť vo vysielaní, lebo tie staré televízory, tie CRTčka, čo má väčšinou naše babky, tak oni potom blikajú veľmi. Takže my musíme tú kvalitu zhoršiť, aby to bolo odvysielateľné v televízii. Takže my sme v podstate technologickí priekopníci, lebo ORF tam určite beha so 14 ľuďmi. Áno, oni tam majú čítačku, osvetľovača, kameramana, produkčného, proste 5-6 členy štáb a od nás tam je jeden človek. Máme ich čo učiť. Áno. Adam Zavřel vám to vysvetlí na budúce. Náš tajný host. Ďakujem, Adam, veľmi pekne. Dnešné inkognito sme takto Adamom ukončili. Verím, že sa vám páčilo a verím, že pri inkognite budete sedieť. Budeme ho vysielať aj na budúce na Jojke. Všetko dobré, pekný večer, dovidenia. Pri psíkoch sa to používa často teraz posledné. No povek, ktorý dobrý. Ale aj pri sloníkoch a pri delfínoch. Aj to máte v zbore? Nikdy neviete. Lebo nie. Už som videl jedného takého dopravného policajta, vyzeral jak sloník. Takých sú viacerí. Hlavne polovica SMS-károv v obchodoch. Ty keby pobehli, umrú. Ty si jedináčik z nás. Tak blízko pri oblaku. No, lebo ty si jediná blízko pri oblaku, to otvor oblak. To je toto. Otvor oblak. Oblaky sú okná po východňarsky. Prečo? Blízko. Lebo ty si jediná z nás. Tak blízko pri oblaku. Pri oblaku.